čas sadni, spravím ti čaj a náladu. Teda spravím ti čaj, čo ti spraví náladu. Zbočia chortuť a v šálke Woodstock. Ty koky, ideme také dve Woodstocky. Mám príbeh, čo je živý jak Senseov sen. Dva majček, luníček a perešníček. Ty si vedel, že tento tu sa bol včera hrať na pláži v Chorvátsku? A však aj tak nevieme, čo s penázmi. No ale letel Ryanairom. Keby aspoň išiel súkromným lietadlom ako Ujo Jano. Veď tam aj chatu mohol ťa zobrať. No tak nášmu žiačikovi kúpime lietadlo aj s pilotom. Ako má Ujo Jano. Aj do školy ním môže chodiť. Ako Ujo Jano. A prezývky máš? Mám. Aspoň Louis Vuitton? Áno. Obálky pre učiteľky máš? Tam mám. Dobre. Aspoň nebudeš písať písomky. A 10 máš? Mám. Tá ídz, aby si neprišiel prvý deň neskoro. Už na teba čaká limuzína. Aj tá rezervná, keby sa prvá pokazila. Za tento rok chodíš do školy ty. A neodvrávaj. Áno, čak dobre. Prezúvky si ukradol. Áno. Vyskakovačku máš? Áno. Cik, a máš ju na brúsedu. Áno. Tak choď. A nej, že si cvakneš lístok. Tak, deti, od tohoto roku budeme mať nového spolužiaka. Prepadol k nám z 3. triedy. Volá sa Luníček. Prepáčte, že meškam, ale tá druhá limuzína mala defekt. Perešníček? Toto bolo naposledy. Toto vám posiela mama. Oh, ale samozrejme. Chod do svojej lavice. A ty, Luníček, si tiež nájdi miesto. No nič. Budeš zatiaľ sedieť tuto s perešníčkom. Fakt môžem? Jasné. Ty máš PlayStation 5? Jasné, ale je to nuda. To zahraj sa, keď chceš. To som v živote nevidel. No nič, ja už musím ísť. Tak fajn, tak zajtra, nie? No čo je? Je to moc drahé. Prilepilo sa mi to na prsty. Tak si to nechaj. Ja mám ešte PlayStation 6. Čo je? Rodičia ma zabijú, lebo som to neukradol, ale dostal. Joj. No dobre, tak aspoň vyskúšame teleport, čo nám včera došiel z NASA. Spock! Spock! Mádum. Čuš, lebo budem žalovať mame. Na Luník 9. No nič moc to ten teleport. Čo? Podľa mňa v pohode. Wow! Toto som ešte nevidel. Fakt môžem? No jasné. Čo je to? Tu je oceľový orol, sa na nás furt hnevá. Kto? Becha zvota. Zasa sme mu nedali obetu vždy, keď si ju príde vybrať dičina dedinu. Poď rýchlo, sa musíme schovať v pivnici. No prečo? Však to Ujo Jano. Čo si sa zblátil? Unesie ťa a vyhodí ťa niekde nad Maďarskom. Ahoj, decka!
Ja som Jan Zlota. A možno moju tvár poznáte z predvolebnej kampane. Jaj, utekajme, lebo na nás pošle svoje tanky. Ale čo tam po talafatkách, keď tu vidím známu tvár? Perešniček, počul som, že si letel Ryanairom. Stačilo povedať a mohol som ťa zobrať so sebou. Perešniček, tá ty poznáš železného orla? Samozrejme. Vždy, keď sa na Pereši palia bankovky, ja palím domácu borovičku. Jaj, chlapče, toľko sme to spolu zažili, čo? Tá nie. Počuj, niečo si tu vybavím a hodím ťa domov. Dajte do nádrže všetku slopanicu, čo máte, a vynimočne vás nechám tak. Super, tak na budúce. Perešniček, sadaj. A vy si tu upracte, nech mám na budúce čo búrať. Na stráž! Vidíš, dali sme ho na štúdia a ako sa mu darí. Aj oblečenie má, aj si zarobil. Tá povím ti, tento chlapec sa nestratí ani medzi gáčami.